Buďte v otvorení vždy ostražití. Čauky mňauky z Mišiga, vítam vás pri ďalšom videu, kde si ukážeme veľmi krátku partiu, kde práve čierny hral automaticky, no a v podstate do 5 ťahov partiu vzdal. Pretože prišlo E4, C5, jasné, klasické ťahy. Jazdec na F3, nič dramatické sa stále nedieje. D6, prišlo D4, teda biely hneď zautočil ako keby na to centrum, na toho pešiaka. Prišla. No a teraz vlastne ten čierny teda trošku ako keby tak zakombinoval to názvem. On toho pešiaka nechcel ako keby vyhodiť, lebo by ho zrejme zobral jazdec. A môžeme si ukázať takú kooperatívnu variantu. Ale on teda zahral, že B6 s tým, že teda ak ten biely toho pešiaka vyhodí, tak on ho môže zobrať buď D-čkovým alebo tým B-čkovým pešiakom. To sa naozaj aj stalo. No a čierny vlastne teraz automaticky zobral toho pešiaka na C5 a môžete si pauznúť video a pohľadať, kde vlastne je tá chyba. A verím, že ste ju našli, pretože teraz prišlo jednoduché dáma na D5 a v tejto chvíli sa ten čierny mohol zdať, pretože nemá žiadnu možnosť, ako zabrániť jednoducho stráte väže. Je to až neuveriteľné, že vlastne tak rýchlo dokážete prehrať. Ešte teda mohol ako keby skúsiť napríklad niečo na spôsob, že sem dá jazdca, ja ho vyhodím, on to zabrání strelcom, teda tomu šachu a zrazu tá väža je pokrytá, ale jednoducho ten biely uhne s dámou naspäť a má čistú figuru navyše a nič mu nechýba a partiu ľahko vyhrá. Takto aj ten biely tú partiu vyhral, no a verím, že aj vy keď hráte otvorenie, či už bielými alebo čiernymi, tak nehráte automatické ťahy, kde môže nastať práve takáto chyba. Naopak, ak hráte otvorenie a vidíte, že váš super ako keby len tak atempo tam súka tie ťahy, tak zamyslite sa na chvíľu, či náhodou nespravil práve nejakú takúto jednoduchú elementárnu chybu a neopetujte mu vlastne to, že aj vy budete hrať tzv. Automatické ťahy. Ďakujem vám za pozornosť, takisto za vaše lajky, komentáre a odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravím vás Mišík.